ani po rokoch neprestáva pátrať po záhadnom vrahovi žien. Ty toho proste nenecháš. A co mám dělat? Ktorý má na svedomí aj smrť jeho otca. Ty vôbec nestojíš o to ten prípad vyriešiť. Ale vrah udrie znova. Bruce Willis a Sarah Jessica Parker sú na dostrel. V stredu o 20:25 na Pluske.